Takže, Ríško, poprosím ťa, s ľubom oblevte túto jeden exemplár knižky. Priznám sa, boli sme leniví ísť tam dolu k brehu k Dunaju a nabrať vodu do pohárika, tak sme si povedali, že aj tá voda z vodovodu je dobrá. Nebudem tú knihu oblievať, len ju symbolicky pokropím, lebo by bolo škoda tento jeden exemplár zničiť. Milí priatelia, všetci, ktorí ste tu, odíďte odtiaľto nabitý energiou. Budujte mosty, nemusia byť z kameňa, z dreva, ani zo železa. Nech sú krásne na základe pekných slov, dobrých medziľudských vzťahov a empatie. A v tejto chvíli uvádzam ťa do života, milá kniha. Nech všetkým, ktorí na teba čakajú, urobíš radosť a nech prinesieš radosť týmto dvom pánom, Peťovi Fašingovi a Ľubovi Deákovi. Tak teda... Pohľady, pohľady. Áno, pohľady, pohľady.